dovolte, aby som vás pozval spolu so Slovenskou filharmoniou na koncert, ktorý sa uskutoční 12. februára, na ktorom zaznejú skladby troch geniálnych hudobných skladateľov. V prvej polovici to budú dva Američania, Aaron Copland a jeho orchestrálna predohra Pod šírym nebom a George Gershwin a jeho jazzom inšpirovaná orchestrálna skladba Američan v Paríži. V druhej polke zaznie jedna z najkrajších a najpopulárnejších symfónií v hudobnej literatúre vôbec. 9. symfónia Antonína Dvořáka z Nového sveta. Táto symfónia sa na pódia Slovenskej filharmonie vracia do abonentného cyklu po dlhšej pauze a som veľmi šťastný, že môže byť pri tom. Celou Slovenskou filharmoniou sa na vás veľmi tešíme a srdečne vás pozývame na tento koncert.